Servis, takže další update ze série Minecraftiácky série. A chcem ti ukázat, co jsem porobil nového. A je teda toho sice kradosť. Musím si povyrábat nějaké káble. O, teď se dá jednoho stačit. Vidíme. OK. Čiže to dole čo pribudlo? Vysoké pece mi pribudli. Vysoké pece dám piecť. Vyrábaj steel. A potrebujú koks na pálenie. Z oceli sa vyrábajú koranice. To mi totálne už je v ťahu, úplne som vycical. Počkaj, ukážem ti. Až na dno, ty kokos. Tu som už dole. Toto kompletne som vycical, ešte som to presunul. Aj toto som už vycical. Ešte tam trochu ostalo, ale... To je asi tak všetko. Neviem, či z toho ešte niečo vycicia. A ešte cicia. Ok, ešte mu dám do paliva. Toto všetko, čo bolo v láve. Putaj to až postrabovala láva. V podstate to bol návrh ten obsidiár. No to všetko pošlo. Už tam dole. Celé lávisko v ťahu. Som ešte chodil s kýblami do netheru. Po lávu. Mi došla šťava a... Jadrový reaktor ešte nemám spustený. Ešte som potreboval blaze rody. Nedry a... Koľko ma zarvali, asi 3 krát, keď som... Niečo nazbieral. Ale zase... Mám nové brnenie. Nanosuit. Ja ti ho ukážem, len keď sa dostanem hore. To je totálne vymakané. Aj keď Nedry ma zabili aj s ním. A prišiel som o všetky veci, ty kokos. Som si musel všetko na nový vyrábať. Toto brnenie som mal. Nanosuit. Nezničí sa, ona sa iba vybíja. A... Pohlcuje časť damage. Keď to niekto bije, tak časť damage pohlcuje brnenie. A kokos, to sa neviem robiť, lebo tam mám málo už. Potrebujem ešte... Merkiu na... Na veci nahore, aby fungovali stroje. Na tomu ale trávim. Takže... Brnenie... Topánky sú super, že keď spadneš z výšky, tak ti nič nespraví, iba topánky z uberu. To mi zachránilo životy, koksov nedry asi... Lebo tam je... Fortress je na strašne vysokých pilieroch. Sú ma stade zhadzovali dole. Ale to trikrát spadneš z veľkej výšky, sa ti to minie, lebo... No nie, že to zvala to minie, ale podľa toho z akej výšky spadneš. Čiže... Vysoké pece mám nové. Tieto zásobníky som vyrobil 3, každý na 10 miliónov voltov. A z nich ide kábel takto pod podlahu. Sem. A tady to... Idem ho ešte dokončiť. Toto je vysokorýchlostná železnica, ktorú ti predvedem za chvíľu. A fičí ako diva. A tuto je kábel, on je skrytý. Toto je zakryté montážnou penou. Keď ukážem, ako funguje, som si robil takú pišľu na montážnu penu a káble môžeš skryť tým, že ich zapenuješ a keď pena zatvrdne, tak vytvorí taký kameň, ako som videl na začiatku. No ešte potrebujem tu dokončiť kábel. A toto je železnica, elevator track. Môže ísť vertikálne do hora. Čiže železnica ide až tady tudy, na atomovke, dvere som zrušil a je tu v podstate jediný prístup, tady to.
A tu je samotný nukleární reaktorový reaktor, ty kábel. Sem dám ještě to, co potřebujeme dát. Jeden chamber. A potřebujeme to rozmístit takýmto štýlom. Uf, a je to už to iba zapnúť. Musím kábel natiahnuť. Kábel ide tadeto. A až tam do reaktora. Čiže v podstate... Takýmto štýlom ho ešte zapojím. A to tu potom ešte zapenujem, nech to nie je takto. Tento kábel, to je vysokovoltážny kábel so štvalitou izoláciou. Na jeden dielec musíš mať 4 gumy. Vlastne 3. Na brutálne hrubý kábel. Když ukážem, aký pohľa normálny kábel. Tak to je totálne nepomer. To je normálny kábel, toto je štvalitou izoláciou. Teraz mám takúto penu, kde mám penovač. Musím si dať tento batoh, lebo už mi došli pelety. Do toho dávaš, grábaš také... Pelety s montážnou penou. Čiž, au! Au. On to vytvára takéto, ale... Doriti, prečo to takto sprostě robí? Tu keď sa postavím. Kokos, toto je nejaké zlé. No, či to strieka tú penu? No, neviem, prečo debno nesprašuje na mňa. Tu už som začal, no keď vytvrdne, tak vytvorí takúto skalu. Ešte nie je vytvrdnutá celkom, ale takto je, keď je vytvrdne, tak je protivýbuchová. Au. Au. Dá sa do toho vliezť, on ťa to ničí. Kokos, toto je nedobré. Predtým sa to nerobilo proste. Takto debilne. Musím prísť na fígel. Už takto. Au. To nie je dobré. Au. Kokos. To je nabrali. No predtým som tu pekne takto prišiel a striekal bolo. Prečo to dlhá pena? To je nejaké divné toto. Učúvaj. Som to normálne až do hora pekne nastriekal takto. Mi to dávalo také 3-4 bloky a... Nie takýmto debilným štýlom. Mňa to zabije. No čo s týmto? Au. OK. Wow. Áááá, toto mi zabije. Mal by to byť odolné voči výbuchom creepera. OK, takýmto štýlom to idem robiť. No to potrebuješ také pelety a ty už nemám, ale ešte mám tento tohto backpacku sa ich vode 120. Čiže alebo 128 alebo koľko. Vyrábajú sa z dustu, čiže takého z clay dust. Musíš nazbierať hlinu. Uhlie z uhlného dustu, uhlie tiež nemám. Ťažobný vozík poháňam iba týmto. Ako sa volá? Charcoalom. Lebo už nemám
Ani jednou uhlí, všetko uhlí dávám na, na koks. Pálič. A na výrobu steel oceli. Z toho můžeš vyrábať kadejaké kvalitné veci. Ale ešte som ešte iba začal, vyrobil som vysokorýchlostnú dráhu. Každým ti ako funguje. Tý vozík, ten vozík je tam na pevno, s ním nepohneš. To je nástupný bod pod ním, to je stopka. Toto je, ale nefunguje to, toto je signalizátor, že či na trati je nejaký vozík, ale trati musel ísť rovno. Keď je z kopca, tak to nefunguje. Musíš dať jeden na jeden koniec, druhý na druhý, potom ich spojíš signálom. A keď je na trati nejaký vozík, tak ti ukazuje, či tam niečo je, alebo nie, alebo či môžeš ísť, aby sa s niekým nezrazil. Keďže sa zrazíš na vysokorýchlostnej dráhe s niekým iným, tak keď to zabije, vybuchne a možno to nezabije, ale keď nás spím do vozíka, a fičíme. Vysokorýchlostný, tu je spomaľovací pruh na rohu, lebo už na rohy nemôžeš vybrať takú vysokorýchlosťou. Do hora. A je tu. Neviem, až sa tak trasie ten vozík, keď cestuješ. A tento systém som vymyslel totálne vymakaný. Bolo to nejak môžeš liezť ako po rebríku. Lebo tieto, keď sú napájané, tak idú dohora, a keď sú vypnuté, tak idú do dola. Tento switch je napojený na bezdrátový vysielač, ktorý je zapojený na relé. V podstate, keď tady to prejde vozík, tak sú vypnuté. Áááá, som mal nastúpiť. Ja som truhlík. No proste, keď prejde cez ten pressure plate, tak sa to vypne. Keď prejde z opačnej strany, tak sa to zapne. Čiže keď ideš z tej strany, tak sa to zapne a keď ideš naspäť, sa to zaplo, lebo vozík prešiel na druhú stranu, kde je ďalší upínač. OK, ja to idem nastriekať ešte montážnou penou, alebo nie, ešte ukážem ti ešte ďalšie veci, čo som porobil. Síce... Čo som ešte porobil? Montážnu penu som si vyrobil. Brnenie. A jedno brnenie takéto isté som strátil, keď som mohol vnútri ťažiť. Zaťažiť. Som musel získať blaze rody, ale nemal som potion of fire resistance. Potrebujem nedrvovať tie nedrhuby na výrobu potion, ani tie som nikde nenašiel. A vyrobal som si gumu, lebo potrebujem. No som napojil na tieto zariadenia. Celé už zase plný bohatstvo, pretože to je kvanta oných týchto kravín. Už to chcem konečne zapojiť, len potrebujem vysoký prúd. A tá atomová elektráreň by mala mať, ten urán by mal mať celkovú výdrž asi 230 miliónov voltov. Toto jedno je na 10 miliónov. Už tu mám milión. A už čerpá nejakú češtinu, čerpá či čo. No ešte nič. On tam má ešte zásobníky, čo som... A už nemá. Za chvíľu sa vypne. A má výstup, bude mať výstup tá elektráreň 1000... okolo 1460 V. Pre zaujímavosť tento generátor má výstup 20 V. Atomovka bude mať 1460. Si to spočítam. Potrebujem transformátory na zmenu prúdu a potrebujem tieto. Som musel mať 3, lebo každý môže mať maximálny výstup 512. Keď zapojím 3, to bude cez 1500, čiže sa to rozdeli do troch, tak to znesú. Inak by vybuchli. Tento olej sa používa na výrobu koľajníc a koľajnice na výrobu prašce. Musíš vyrobiť prašce, potom si vyrobíš koľajnice a potom z prašce a koľajnice vyrábaš rôzne druhy týchto železníc. Vysokorýchlostné, škadejaké, ale strašne veľa ich je, ne? Zo 20. Čiže toto som vyrobil a čo ešte? To už je asi všetko. Nič som ešte niečo tie vysoké pece. Toto mám trofej. Zabil som idrskeletona.
Do černého, velkého, s nedrý. Zabil jsem jich na kvanta, jeden mi hodil lepku, tak jsem si dal sem jako trofej. Ha! Smradu, zuby ceníš, čo? Já ti dám. Cára, kokos, nefunguje, fin si doberím. Keď si to fintoval na kvanta, ale používají se některé recepty. Budem gridovat všetky. Čo tu mám? Gridovat všetky zariadenia. Meď už zase nemám, pre istotu. Železo ešte mám. Cín mám a potrebujem, no. Uránu mám na konta, čo je super. A dobrá vec je, už vyšla plná verzia. Vyšla plná verzia Industrial Craftu. Ale sú tu aj zvuky, všetky stroje, keď používaš, tak vydávajú zvuky. Táto má zvuky, počkaj, mám zvuky stiahnuté, aby to bolo počuť, ale môžem ich pridať. Dobre, čo? Čo tu slimáky podochli? Týchto mám na kvanty, do nich sliziakov, sliziak sa spolnujú ako divy. Á, nemám one. Mám lapak, je to vybité, musím to nabiť. Ale vydá to zvuk. OK. To je penováč, no je tiež vybitý, ale mám ten batok ešte s týmito. Gumová podloha, co to dáš na podlahu? Som dal do atomovky na podlahu. Nedá sa dať, dá sa dať. Daj proti, aby to nekopol prúd. A čož má stanica, to som asi nič nerobil, zrok som. A týpek mi našiel kvanta veci. Diamantov za 20 dní ťažil. No všetky tieto one. Šachty doťažené. Tak sa uhlia nemám ani zamak. Teraz je tu dole a tu našiel. A už je naspäť. Prečo ideš naspäť? Bohatstvo, vlastne tam je nejaký problém. Tu je samá láva na tejto šachte. Čo? Uhlie. Diamant. Diamanty. Stiahnem to, nech ma trochu počuješ. Á, Emerald. Emerald ešte asi ani jeden nemám. Ale ten je mi na figu. To podliezol. A tu bude zase láva do ryti. Jasne. Mám nejaké železnice, mám. Kokos, čo je? OK, urobíme. Robím takýmto... takýto mostík. Tieto lávoviska sú dosť malé, aby sa oplatilo z nich ťažiť. Lávo tu by sú nejaké poriadne veľké. Neviem, posím to, kde to by mali ísť. OK. Už sa mu natiahnem kolejnice. V podstate aj keby som mu nenatiahol, tak mu tadyto mal vyliesť. No ešte mám dve, tak nech sa ich zbavím. OK. Poťažiť. Z cesty. Á, to je ťažiť za mňa. OK. Treba ho kontrolovať, lebo... mám v tejto šachte kokos, to je samá láva v kuse. Nejaké poriadne veľké lávové pole by sa mi zišlo pekne zlato, a zlata má celkom dosť. Zlato som tiež používal na viaceré veci, na kolejnice treba zlato. A na kolejnice treba... na kolejnice treba... Blaze Rod Dust, teda ten Blaze Powder, čo je z toho. Na vysokorýchlostné.
Ja mám ty si nechám, lebo nemám, prišiel som aj očakaný. Som si vyenčantoval ďalší a nič sa mi sprosto s nimi dalo, kokos, nemám už fortune. Myslím, sa vrátim, že ozaj mám dosť, meď nemám, ale myslím, že chlapík niečo vyťažil, pôjdem pozrieť trhlice. Ja už nemám kokos, čakanie kúzelné a nemôžem ťažiť. Teda môžem ťažiť diamanty, ale... Je to dosť veci, lebo ja po jednom budem vyhacovať. Rybičky mám. Rybičky kupujem od oných. Japoncov. Ale na konta rybičiek. OK. To je asi všetko. No, tá dráha je super. Už pomaly tvrdne. Spravím celú štvoľňu, takúto. Ja to idem dokončiť a potom ešte keď budem spúšťať atomovku, tak sa ti ozvem. Tak zatím. No už to funguje normálne, kokos. Tak to mi normálne fungovalo aj predtým. Teraz neviem, čo to tak blbo. Tiaľ to už je zaprdnuté. Au, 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 toho som nechcel. Som si pod seba. Sprejeval. Kokos. Au, preč. Sem som chcel tento kábel sem. OK. Vidíš, tak to pekne vytvorí stenu, ne? Predtým ma tam zabíjalo. OK. Troch nejak musím. Kokos. OK. My sa vrátim ešte. Preč? To bola pena. Vlastvo zase to dobne. Ja už fakt neviem, ako to mám fungovať. Tak to nie. Občas to ide normálne, občas to nejde normálne. Kus to svet nevidel. No nič. Treba to asi zďalej takto. Idem sem. Potom to... Vybúram takýmto štýlom. Au. Mi to pekne spraví. Toto, to som už nebude blbúť. Aha, pekne, kokos, jak to, au, choď preč. To mi až dohora vystrelila. Ha. Au. Bohatstvo stoj. Iu. Pekne. OK, to by bolo. Ešte som to dole dokončím a môžem spúšťať. Ešte sa ozvem. Tak už je to hotové. A ja idem zapnúť atomovku. Nejak zvuk seká. Rýchlostné kolejnice nejak. Čo zaprojil. OK. Všetko je... Všetko je OK. Tu nič nemalo ísť. To je zostáva, ktoré som si vymyslel. A dúfam, že bude fungovať. OK. Čo mám spraviť teraz? Páku? Páku sem ako umiestním? Funguje to? Nefunguje. Ako to zapnem? Ako to mám spojazniť? Nič. Boha, ča. Čo potrebujem, relé?
Už je to na faklu. Spojazní se to. Nespojazní. Teraz se to musí spojazní, mi nehovorí, to zapnuté. Nevím, proč sa vozík takto myká. To je spomalovací pruh, to je zrychľovací. Mňau. Teraz som si mohol zobrať voltmeter. Nič. Nič. Nefunguje to. Čakaj, musím zistiť, ako to spustím vlastne. Čiže... Mal som sem relé, páku. Hop. Aha. Už to funguje. Hezky. Nepozri, či sa nabíja. Spravím si ešte voltmeter. Ďalkovo, dám to len také dočasné riešenie. Spravím si tú monitorovaciu stanicu. Dá sa robiť monitor. Na meranie teploty, výkonu. Ďalších vecí. Pekne, nabíja sa. Hezky kokos, 200 000. Fú, to je rýchlosť. Masaker. Pekne, ale robím si to ešte čidlo. Takže keď to bude plné, aby to vyplo reaktor. Kokso, jak to letí. Á, teba už aj nepotrebujem, ty. Ty vole, tak to je pecka, 1 600 000. Hurá, funguje, funguje reaktor. Oplatilo sa. Kokos, čo sú robí, okej, okay, robím si ešte monitorovací stanicu. Vchod. Strašné svetlo. A už nám všetko funguje, toto ešte musí na transformátory napojiť to na sieť. A môžeme fičať. Kokso, paráda. Hurá! Kokso, 10 miliónov každý. 30 miliónov prúdu môžem zapojiť. Konečne ten mašinu na vyrábanie. Som si robil iridium a môžem si robiť ešte lepší armón. No túto onu chcem... preč? Tú mašinu chcem zapnúť. Čo je? Ja nie je v prúde, ja sa. OK, takže toľko z dnešného updateu. Reaktor funguje, všetko šlapé, výkon 1500... Oh, zastalo. Prečo to zastalo? Čo sa stalo? Ľudia, zrada. Neže mi vybuchne. Mašina. Naspäť. Sa to radšej vypne, ja musím. Monitor. Chorý som ináč na chrípku. A ani to, co, prečo, čo sa stalo? Niečo sa pokazilo. Pomoc! Nefunguje mi elevátor. Kokso prúser. Okej. Okay. Nič, nezistí, čo sa stalo. Takže toľko. Ešte na update, ak ešte niečo, tak sa ozvem, ale... Už asi nič. Tak čau. Reaktor vybuchol. Zrada. Ľudia, zrada. Pomoc. Nefunguje to, ako to malo. Zrada. Pomoc. Kokos, vytrhal celý cez to blízko. A tu išiel kábel, takže ja by si to podnesil. Musí s tým rozprestalo. Kocko. Prúser.